Ty si vypni. Hej Linda, máš, dobre rozpráva, že no však nereagovať, vieš, ale tak bolo by tu nuda, keby som na to nereagoval, vieš. Ako mňa takí ľudia nevytačajú, ako však v živote mi do života nič nedá, ani v živote. Je to blbosť, no, keď taký človek, ja neviem. Ja som pozeral druhých ľuďoch streamy, jak tam ľudia hrešia na tých ľudí a blbosti, ja ako ty vole, nechápem. Však keď sa ti nepáči, tak tam nechod, nekúkaj na ňo, nerieš to, na čo tam loziš. Že by som ja niekde išiel, sa mi niekto nepáči a teraz na ňo nadávať v živote nikdy. Však keď sa mi ten streamer nepáči, tak tam nejdem a na to nereagujem, ne? Proste je mi ten človek okradnutý a idem preč. Ne, že tam pôjdem na ňo nadávať, to ja neviem, ja majú tí ľudia logiku. A mne je to jedno, však nech si nadáva, keľo chce, ako mne to v živote neublíži a keď ja mu to urobiť dobre, bez problému. Ja som rád, že sú tu pár ľudí, ktorí, pekne porozprával o hocičom. Ja tu nad takým debilom sa nemusím ani zamýšľať. Mne to je úplne ukradnuté. Špína. No. Však sa pozri, kto ťa porodil, ty kokot. A tam je špína. On takú špínu, jak si ty, tak to neviem, kto porodil. Kokotko. Chudáci. Čau, brate. Znáš z okni, čo to? Samuel. Kukit, paprikas. Neviem. Kuker, neviem, čo si myslel. Neriešim. Pohoda. Neviem, čo si myslel. Neriešim.